rozcvičku. A toto je dobré. Stačí? No ešte prednú stranu brucha natiahneme a spôsobom takým musím ho pustiť. To je jedna časť toho pozdravu slnka. Juro to mám natiahnuté prednú stranu brucha. Kompletný, lebo však to je krátke. Keď nie ty, tak ja, ty ma budeš opravovať. Juro má už natiahnutú prednú stranu brucha a vyplnenú. Ja tam mám, ako niekto má tehličku, ja mám tehlu. Vládajte. A čo máme robiť? I tong. Musíš, ale na vystretých rukách. No tak kde? Nie, ale ty to, nesnaž sa hneď prehnúť ten chrbát, či môžeš ísť z tejto polohy. Či treba vystretý. A potom? Spúšťaš pomaličky. Ako keď na myky ho vyliezaš. Tak? A skúšaš tú hlavu zakloniť. No a teraz presunte zadok na pety, čiže uvoľníme v tejto Martin, a polohe. toto nefilmuj, prosím, že? Viera Časlavská. Viera Časlavská. Škoda, že tu nie je ešte aj Dobre, stačí. Adrinka, prečo nechceš? Neviem prečo tu je ešte, prečo sme nezavolali. No veď oni pijú